Nachádzame sa pred hradiskom Zvon, ktorý volám Liptovské Machu Picchu. Mám tu zo sebou aj kolegu, hostujúceho Forte Zantera z Bratislavy. A ideme si pozrieť toto krásne hradisko na Liptove. Teraz sme v sedle nad obcou Lazisko a Dubrava. Nad obcami Lazisko, Dubrava. A už sme vyplašili všetky medvede, takže by tu teoreticky nič nemalo byť. Bol som tu prvýkrát tento rok, pred niekoľkými mesiacmi. A teraz sme išli úplne inú cestou, išli sme zo spodku. Takže už sme si prešli to hradisko a hádam, nás nič neprekvapí. V najhoršom tu mám kolegu, ktorého podhodím ako obetu. A tuto nás čak, tuto môžeme vidieť prvý val s priekopou, ktorý chránil Akropolu. Po stranách by mali byť veže. Moc sa tu nechceme motať, lebo za každým rohom by mohlo byť niečo zaujímavé. Je to veľa vyrútených stromov, takže môže tu byť nejaké nory. Z tejto strany sú terasky, ktoré boli ešte opevnené. Tu boli prístupové cesty. Jedna z tejto strany, druhá z druhej. Poďme hore na Akropolu. Ešte naposledy som videl tie veže tu nále. Akurát ich niekto musel zrušiť, zlikvidovať. No, včera som bol na hradisku Hrádok nad Pavčinou, Lehotou. A vôbec nebol stúpanie vlastne medzi sedlom a Akropolou. Takže bol ľahšie dobiteľný. Tu si ideme pekne vyšlapať na Akropolu. To je to celkom výška. Prístupová cesta musela ísť niekde z boku. Určite nešla takto napriamo, ale obtáčala trošku túto sekciu. Tu pred nami bola prvá vežička s ďalšou priekopou. Čiže ešte jedna línia obrany. A tento val sa zatáča až za roh. Tu ide dostratená. Čiže to bola taká extra obrana. Smerom od sedla. Tam aj, kde stojíš. Tam je ďalší. Či dva vedľa seba. A to je to násypček. Tu musela byť vežička jedna. Taká centrálna. A z tejto strany to už je obrovská strmina. Takže tu už si dostratená. Dobre, poďme hore. To hradisko volá Liptovské Machu Picchu, lebo pozostáva z krásnych teraz, ktoré pripomínajú mestečko v Latinskej Amerike. V Andách. Tu už je val hradiska. To je západná časť. Pred nami je Akropolka, kde sídlil Big Boss a vlastne hneď okrajom Akropoly išiel hlavný val a vlastne východný val. Lebo tu už je obrovská strmina. Koťal to útočiť by ani nebol možné. Už nebol ani mlíček na mesa, to už je fyzicky nemožné. Pozeraj, ešte huby možno nájdeš nejaké. No. Teraz sme na Akropole. Ona je dosť uťapkaná. Na nej nevidieť žiadne veže. Alebo valy veží. Tej terasky krásne, hej. Akurát som vravol, že keby sa to tu pokosilo, proste trošku vyčistilo. Ja viem, že ešte to nie je národný park inak. Ale keby sa to tu vyčistilo, dali sa tu informačné tabule, kto tu žil a tak ďalej, tak by to bolo veľmi zaujímavé. Ono tí ľudia vždy v takýchto svahoch žili na terasách, len sa nezachovali tie terasy. Proste voda ich zmila, alebo tá ťažba tisícročná ich zničila. A tu je to krásne zachované. Ja by som šiel tak zprava, pozrieť tú skalu. Pozreli by sme potom tú vežu a dojdeme k cisterne. Tú skalu, keď ju vidíš, tá je veľmi pekná. Mal by si ísť asi do popredia, lebo vieš,
Navnada. Mám voľné ruky, môžem sem tam zapnúť. Čiže hradisko pozostáva z teraz a v cestred ide ešte taký obrovský val. To je práve pred nami. Ja potom natočím z boku. Čiže to bola taká druhá hlavná línia obrany, keď išli vlastne zo severu útočníci od Liptovskej kotliny. Tento výbežok je zaujímavý. To je ešte pekné. Vieme, aký taká nadmorská tá čo bola? Musel by som pozrieť. Ale to sú tie najnižšie koty. Najnižšie koty nízkych Tatier. No a všetky tak 700-800 metrov. Toto je okraj hradiska. Tuto je val. Skúsim ísť po jeho okraji, lebo... Op! Keď som tu bol v lete, tak až sem som nezašiel. Hop. Aha. Dneska tu nechceme stretnúť žiadne zvieratka, že? Ako ja sa vždy teším na juhu, že nejaké srnky stretnem, ale tu by to nemuselo byť také príjemné. Tu nie je až taký veľký sklon z tejto strany. Huh. A sú tu ešte také ako keby terasky. Aj keď toto už je okraj toho, tej hlavnej časti hradiska. To je tá plošinka a hore Akropola. Dobre, skúsim toto nejako obísť a nezrýpať sa. Všetko je to tu mokré, samozrejme aj drevá padnuté sú mokré, šmíka sa na nich. Tak to je hlavne. No presne kde stojím. Tu už ako keby padnutý trošku. Tu už je veľmi slabo vidno. Ops. No. Tuto bude tá skala pekne vidno. Ešte ju nevidno, ale už vidno to sedielko pred skalou. To je vlastne severný okraj už hradiska. Čiže ono je dosť veľké, ono má takých 150 na 150 metrov asi. Včera som bol na oveľa menšom. Bolo malinké hradisko. Ten hrádok. A tu... No je to dobrý sklon, ale Boh vie, ako to vyzerá nižšie, no. Toto by mohla byť teoreticky nejaká prístupovka pre peších. Tadiaľto. Ináč tu zvieratka chodia. Pekne po valoch. Pri tej skále budeš mať pekný záber. Dokonca aj serpentinky sa robia a rozrývajú to tu. No, tak to sú diviačiky toto. Mhm. Hop. Toto to myslím, že nebol vidno až tak v lete. Tu dali zabrať tomu hradisku. Všetko je tu rozhrabané. Tam to ako keby som ešte hubu videl, ale to môže byť aj list nejaký. Uvidíme. No, tu sme na úplnom okraji. Opa! Opa! Fú! Dobre, som do toho nestúpil. Fúha! Poď sa pozrieť, kde som skoro stúpil. Riadne míny. Ach, jahaj. Ale toto bolo šťastie teraz. To by som do vlastného auta potom nestúpil. Pozri, aké to tu rozrite všetko. No, ale pokope, mŕte. Toto vpravo, dávaj bacha. Poveš peši potom, keď do toho vstúpiš. Vidno, že tie terasky sú všade. Celé hradisko pozostáva z takýto teras. Keby tá tráva bola viacej posekaná, by to bolo veľmi dobre vidieť. Aké to krásne Machu Picchu. Tam je ten hlavný val stredný. Poďme pozrieť tú skalu. Potom sa trošku vrátime. No,
Lebo má iba jeden prístup, vieš, takže ako to zviera, keď mu zablokuje ešte jeden prístup, tak vtedy to berie osobne. Ale toto pravá strana ma trošku fascinuje, že tam sú tiež nejaké výbežky. Tiež nejaké terasky. Aj keď to už je za citadelou. Za hlavnou časťou hradiska. A pozrieme túto skalu. Moju ani moc nevidieť. Hej, hej. Hej, bear. Krása. Fú. Pekná skalka. A tu nejak to ide, že kolmo dole. Tak to ide kolmo dole. Čiže takto mohli ísť. Presne takto mohla ísť palisádka. Odtiaľ palili dole. Tuto ešte výbežeček zaujímavý. Pozri si tú skalu, pozri na to. Na tú krasu. Fuch. Dám možno na titulku, lebo dneska nebude žiadny výhľad. Dneska je hmla na celom Liptove. Krása. Odtiaľ to z každej strany je absolútne neprístupné. No, pozri tu dole. Čisto, strmak. Dávaj bacha tam, no. A vidíš, tu chodia ľudia, že tu si chodia sadnúť. Takí nadšenci. Možno dvaja za rok, čo to tu poznajú. Fúf. A tuto vidno, áno. Tuto vidno val dole. Tejto strany asi vôbec. Tu by nám tu vysadil. Hej, hej. Ideme to stále ako odtiaľ. Hej, ako obídeme to, poďme trošku teraz vyššie, pozrieť ten stredný val. Lebo ten dolný, neviem, či sa naň zachytím, lebo ho slabo vidieť. Tu nák už ho zmýla voda. Ten, čo je pred nami, ale pozerám ešte, ako bola opevnená tá skala. Čiže takto išiel val, vidno ho trošku. A keď sa pozrieš tuto, tak tu je ďalší, taký, čo to preplatával. Čiže oni majú len taký koridor k tej skale, k veži, hej, ktorá pálila. A ten žľab už bol bojové územie. A z tejto strany to je otázne, lebo tu kľudne mohli ešte bývať nejakí ľudia. Proste boli mimo citadely a v prípade útoku sa stiahli do citadely. Dobre. Vidno, že rozrytého tu je veľa. Ešte zvieratka tu chodia. Je to aj bordel, ľudia tu chodia, hej. A tento val, pekne to vidno, že to je bol tu, no, ako, že tu bol, hej. O, pekne vidieť. Fú, natočíme si skalu. Neviem, či ju bude dobre vidieť. Čiže tu bola jedna teraska a tu dopredu by som dal ešte. Aj vidno, že ide taká teraska ďalej. Že to pokračuje. Dobre, poďme skúsiť trošku hore. Lebo ten okraj citadeli mala byť tu niekde. Skôr sa teraz vrátime do takého stredu toho hradiska, aby sme ten stredný veľký val zachytili. Tam bude jedna vežička. Ukončíme to potom pri citadele. Takto, toto je myslím, že on. Áno, áno. Naposledy som išiel z opačnej strany. Toto je on. Tam niečo šuchotalo dole. A ešte je tam jedna etáž. Ešte je tam jedna. A uvidíme. Či sa trafím na ten spodný val. Krásne vidno tie etáže. Predo mnou jedna, druhá, tretia, štvrtá v pozadí. Smola bola, že boli orientovaní na sever. Čiže mali málo slnka, hlavne v zime, čiže veľa palivového dreva míňali. Ale tu sa nedalo inak, no, ako keď si mohli vybrať, jasne, že potom preferovali južne orientované svahy. Ale ten podľa mňa nečítalo. Museli byť úplne plné. Tak, vieš, tie palisády niečo sekli a s tými valmi a potom do domov sa zašili, keď bolo zle. Samozrejme, musel nejaký féro strážiť, tak to bol ten chudáčik, čo musel ako zelenáča nechali strážiť.
Toto ešte je súčasť určite. Táto dole etáž. Aj keď val by sa nám mal za chvíľočku začať ukazovať viacej. Tu ma to aj stúpa trochu. Aha. Keby si pozrel nižšie, to už je úplná strmina. To už nemalo zmysel ani opevňovať to. Trpeli by aj valy, aj... Strašne malú kapacitu by pridali ešte, keby vymysleli, špekulovali viacej. Hlavne keď mali za sebou nízke Tatry, no. Tam sa mohli pekne skryť. V refúgiách a ďalších hradiskách. Čo si našiel, jahody? Toto je jedovaté, bacha. A mne to nie je. Ďalšia výhoda Fortress Antovania je, že nájdeš huby, nájdeš jahody, maliny, všetko možné. Človek sa aj naje, no. Čiže toto bude okraj a... Tuto vidím také valčeky, ako keby boli do kruhu. Z jednej strany to už je prepadnuté. To by mohla byť teoreticky vežička. Aha. Z tej ľavej strany trošku prepadnutá. Dobre, no toto by mohla byť vežička. Uf. Normálne dojdeme až k cisterne a potom ešte trošku do stredu a zabehnem, niečo potočím. Uf. Teoreticky by sa tu dali aj také domčeky vystávať, všetko, vieš, zrekonštruuješ priamo to hradisko. No, jasné, jasné. Keď ješ za roh niekde. Treba. Aha. Tuto ide pekne ten val, no. Tu sa už ukazuje. Tu už je pekný celkom. A tu idú prístupové cesty. Toto dole sú prístupové cesty, ale opevnené. Takto ide serpentína dole až na ústie hory. Čiže základné pravidlo, že sa snažíš tú cestu ťahnuť po podhradisko čo najdlhšie, aby čo najviac pálili na tú prístupovú cestu. A vstup do hradiska dáš na opačnú stranu, ako by bolo také normálne, hej, prirodzené, že priamo. Ty ho dáš úplne dozadu a tú cestu obtočíš okolo, aby na ňu celý čas spálili tí ľudia a vstup bol niekde vzadu, až pri Akropole. Zraz by nás mali dostať do cisterne. Ideme k tej cisterne, hej, hej. Tuto, hej. Sme v dobrej výške, že máme ísť vyššie? O, nie, teraz keď dojdeme, lebo on je na okraji tohto valu. Takto keď pôjdeme rovno. Chcel som ešte ten stredný veľký potočiť. Môžem potom ešte tak do stredu behnúť. Pekne vidno, že táto prístupovka bola ešte opevnená dole. A tu je cisterna. Bacha na oči, hej. To je to nebezpečné. Opa. Krásna, obrovská. Veď si ju natočím len. Ešte chcem pozrieť, tá prístupová cesta sa tu pekne zatáča a ide tamto dozadu a potom niekde ku Akropole. Dobre. Up. No. Toto vidieť, že je umelo vytvorené. A cisterny rozoznáš tak, že sú obrovské a väčšinou majú taký tvar, predstav si aztécku pyramídu, otočenú, a keby si otlačil do zeme. Proste máš pekné svahy z každej strany, ako keby si ich trojuholníkom robil. A samozrejme tam musí byť neprepustná vrstva, aby tá voda sa tam držala.
Takže, a väčšinou tie cisterny bývali práve na takomto ústí hradiska, aby tá voda všetka stekala dažďová do tej cisterny. Takto je riešená napríklad aj cisterna na Zobore, na Citadele. Čo je trošku nepraktické, lebo keď ti prišli útočníci práve k týmto valom a mali nejaký jed so sebou, tak teoreticky tú cisternu mohli kontaminovať. A ja si predstavím, že niečo musela byť zakrytá, nejako musela byť chránená. Ak boli rozumní, no. Ale vidíš, že to je úplne umelé, že to je ľuďmi vytvorené. A potom máš niekde prístup, asi toto vpravo, alebo to, tak ako ideš teraz. Asi tak ďalej chodili po vodu. Akurát. Presne. Presne tak. Dobre. To nemohlo byť nejako moc vysoko, lebo by si mal malú plochu, ktorá by ti tam tú vodu dávala. Mhm, presne. Musel by to tam pracne vynášať niekde. A... možno trošku aj vypočítať, kde to asi má byť. Hej. Samozrejme, hľadať terén, kde by to... Ale to určite bolo vypočítané. Ono, vždy máš aspoň dve strechy na tom hradisku. A jedna zbierala vodu, a druhá slúžila na odpad. Niekde museli aj ten odpad proste púšťať. A to asi robili na tú druhú stranu. Myslím si, hej, že to ak tak nie je také strana. Aj Zobor to má. Proste tam máš potom už iba taký kanál, ktorým proste vidno, že to je odpadový. No, pozrime ešte stred trošku a možno potom po tej pravej strane by sme zišli dole a už to tu ukončíme. Točím 21 minút, to bude aj stačiť. Všetík teraz je tu neurekom. Tých teraz je tu neurekom, tak to ide na pekne. Akurát ten výbežok. Mhm. OK. A tu bude jeden obrovský val, ktorý prečínal hradisko na dve časti. A o takou predposlednou líniou obrany. Posledná bola vždy Akropola. Toto bude archeologická sonda. Toto dole. Preto to nemám iné vysvetlenie. Hore bude ešte jedna. Respektíve... Smeruje to k tej cisterne, no. Teoreticky tu mohol byť pramen dakedy. A teraz už len filozofujem. Lebo... tento zárez som si všimol, keď som tu bol prvýkrát. Ale pozri, že to ide v línii. A ide to k tej cisterne. Dole. Čiže tu kľudne mohli mať nejaký zdroj vody. A mohlo to tiesť do tej cisterny. Ja som bol v tom, že toto hore je archeologická sonda. No. Ťažko povedať teraz. Tuto vpravo odo mňa je vežička. Pekne vinokruh. Tá mala dobrý dostrel. Na polku hradiska asi. Uf. A ten veľký val je až toto. Toto stredné. Čo na to hovoríš? No, je to zaujímavé. Niekedy... Povedal by si, že máme na Liptove Machu Picchu? Malinké to je, no. Ale vieš, že ľudia či tu Machu Picchu povedia, že to je malinké. Ako jasné, že je väčšie, hej. Ale málo kde nájdeš hradisko s takýmito teraskami zachovalými. Málo kde. Sa pekne zatáčajú. Bronzová doba a železná. Čiže takých až 3000 pred Kristom. A potom tí Kelti do takých 500 po Kristovi možno.
potom už prestalo byť zaujímavé pre ľudí, lebo aj klíma sa zmenila jednak. Aj tí ľudia najprv mali potrebu žiť na kopcoch a brániť sa tým zlobám, ktoré ľudia vymysleli. To bol bronz a železo. To boli najhoršie vynálezy asi v histórii ľudstva. Lebo tie dali všetko do pohybu a prinútili tých ľudí, aby žili na kopcoch. Ale potom oni zlenivili a obchod ich trošku aj prinútil, lebo ten obchod bol dole, tie mesta proste boli na obchodných trasách a začali byť leniví. Aristokracia a všetci proste chodili na takéto kopce, bol pre nich nezaujímavé, takže radšej ostali pri riekach a potom prišli Slovania a Slovania boli rieční ľudia. Ešte obsadili hradiska, mnohé, ale už sa tlačili dole. Oni boli zvyknutí aj z Ukrajiny a Poľska, kde žili predtým, proste sa usadzovať na riekach. Preto je hlavné mesto vlastne vzniklo na rieke Morava. A tie najdôležitejšie mesta máme Bratislavu, Preslav a Nitru, tiež na riekach. Takže tisíce rokov. Toto sú stavby, ktoré sú tisíce rokov staré. My chodíme do sveta okukovať stavby, ktoré majú pár sto rokov. Padajú nám z nich sánky. A tu máme 3000 rokov staré proste veci. Dobre. Tak toto je Liptovské Machu Picchu. Oficiálne hradisko Zvon. Lebo táto kota sa volá Zvon. Takže takedy na budúce. Čaute. Čau.